Minule som rozmýšľal, že čo by som zahral dievčaťu na rande, keby ma o to poprosí. Áno, ešte sa mi to nikdy bohužiaľ nestalo. Ale, ale napadla ma samozrejme asi tá najznámejšia romantická melódia, aká existuje. A napadlo ma, že by bol super nápad, keby ju prepracujem na gitaru a urobím takú verziu, ktorú sa môžete naučiť aj vy, aby ste potom, keby náhodou si takéto situácii v živote mali čo zahrať a nie, že budete hrať nejaký rockový riff, to sa tam asi úplne nehodí, čiže poďme na to. Dneska odložíme brnkátko a ideme hrať prstami, čiže začíname na akorde d-moll Ad9, čo je vlastne klasický d-moll a vlastne pridáme k tomu ešte 9. tón. Čiže prsteník mám na 12. prášti D struny a ukazovakom spravím bar cez tenké struny na 9. prášci, čiže takto, čiže spolu to je D-moll a vlastne pridám ešte malíček na 12. pražec E struny a tým vlastne spravím ten Ad9, čiže prvýkrát ten akord zahráme týmto spôsobom, že vlastne nezahrám všetky naraz struny, ale poviem takúto postupku, ako keby palec, ukazovák, prostredník a prsteník. Čiže následne za tým zahrám E strunu prsteníkom a ukazovakom H strunu. Čiže spolu. A ešte zabudol som, že vlastne pri tej E strune tým prsteníkom pustím už ten 12. pražec maličkom. Čiže to máme teda prvú takú tú frázu. Ďalšia fráza je na tom istom akorde a vyzerá nejako takto. Vlastne rozdiel medzi tými dvoma frázami je, že tuto vlastne urobím tú postupku rýchlo. Urobím to takto rýchlo a na tej druhej idem. Čiže vlastne tá fráza je vlastne to isté, len pomalšie, ako keby zahraté. A tuto vlastne potom zahrám naraz D strunu aj E strunu, čiže a zakončím to na G strune, čiže celé spolu pomaly. Potom prechádzame na druhý akord a to je akord G-moll 7 a tu vlastne pridáme 4. tón, tiež rovnako malíčkom a tuto vlastne to spravíme na 13. prášci, čiže ten akord vyzerá následovne. Ukazovákom vlastne urobím tiež ten bar, že prekryjem všetky tie struny od A struny, čiže a prsteník dám na D strunu na 12. pražec a prostredník dám na 11. pražec H struny a takto mi vlastne vznikne akord G-moll 7 a pridáme malíček na 13. pražec H struny, čiže tu máme tento akord a vlastne robím to isté. Vlastne to isté ako na tom predošlom akorde, akorát len vlastne je vymenený ten akord. Potom tretí akord je akord B-dur a chytím ho v takomto tvare. Prsteník mám na 8. prážci D struny, potom prostredník mám na 7. prážci G struny a vlastne ukazovakom prekryjem posledné dve tenké struny na 6. prážci, čiže akord B-dur. Ako náhle zahrám tento akord, tak spravím taký malý lick a ten lick začína slajdom z 6. prážca E struny na 5. prážec E struny. Čiže ako náhle zahrám tento slide, tak zahrám 6. pražec H struny a za ním hneď 7. pražec G struny, čiže spolu. A celé to zakončím takýmto slajdom, čiže chytím si prsteníkom si chytím vlastne 7. pražec D struny a prostredníkom 6. pražec G struny a len posuniem o jeden pražec ďalej alebo o jeden pražec smerom doprava a urobím slide.
tento tvar. Čiže spolu. A celý tento riff zakončujem oktávami, čiže toto teda nebude oktáva, ale chytím tretí pražec A struny a druhý pražec G struny a vlastne palcom a prsteníkom zahrám ich naraz a potom prsteníkom na ľavej ruke vlastne urobím taký príklep na tej G strune z toho druhého pražca na tretí, čiže a potom už to je jednoduchšie, iba vlastne posúvam oktávy. Samozrejme nebolo by natáčanie, kedy by sa niečo nepokazilo, čiže zabudol som, že sa nenahráva zvuk včera, ale to nevadí. Takže píšte mi, keby ste chceli nejakú inú pesničku, ktorá by vám pomohla v nejakej životnej situácii a určite ju rozoberiem. Vidíme sa na budúce, ahojte.